Zdravím vás, priatelia. Nemusíte sa báť, nechystám sa rozšíriť rady slovenských vlogerov. Chcel som len názorne ukázať, že dobré osvetlenie dokáže urobiť s kvalitou videa alebo aj fotografie naozaj veľa. A to je v prípade použitia lacnejšieho fotoaparátu, ako používam napríklad ja. A práve o osvetlení bude dnešný diel. Ukážem vám, ako som vyrobil toto LED krúhové svietidlo, ktoré ma práve osvetľuje. Prajem príjemné sledovanie.
No a takto vypadá hotové svietidlo. Dáva jemné svetlo, ktoré nevrhá zbytočné tiene a predmet je dobre osvetlený. Teda presne to, čo potrebujem. Akurát možno som mal spraviť väčší rozsah nastavenia sklonu svietidla a použiť ledky s vyšším CRI ako je 80, vďaka čomu by bolo podanie farieb ešte lepšie. Ako však svietidlo reálne funguje v praxi, si budem môcť overiť asi až pri ďalšom projekte, a teda vy pri ďalšom videu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, like či odber poteší a vidíme sa na budúce. Čau.